Nenechajte sa okradnúť, zažiť karneval v Riu bol jeden z bodov na mojom zozname veci, ktoré chcem zažiť pred smrťou. Tu mám pár tipov, ako ho môžete zažiť aj vy a zároveň nenaletieť podvodníkom. Karneval sa koná každý rok, no presný termín sa mení. Dobrá cena za letenku je čokoľvek okolo 500 eur, hoci počas karnevalu sa takéto akcie hľadajú ťažšie. Ja som letel z TAP Portugal cez Lisabon, mám ich celkom rád. Na lístky využite iba túto oficiálnu stránku brazílsky Ticketmaster, existuje veľa resellerov a podvodníkov. Ja som si kúpil lístok za 30 eur, no iní mali úplne ten istý za 150. Ubytujte sa v častiach Ipanema alebo Leblon, sú to najbezpečnejšie časti Ria. Ľudia sú často lakomí na nižšie ceny za ubytko v centre mesta, no po zotmení býva veľmi nebezpečné. Preto nezabudnite aj na cestovné poistenie, mesto má väčšiu kriminalitu, obzvlášť cez karneval, no dá sa tu pohybovať úplne v pohode, ak dodržiavate základné pravidlá. Ja mám dlhodobé cestovné poistenie od ČSOB, ktoré ma chráni napríklad aj pri úraze na takejto motorke v zápche či pred zlodejmi v dave na karnevale. Mobile mám uložené číslo na asistenčnú službu, ktorá mi je k dispozícii 24/7. Cestujte na karneval do Ria, plňte si svoje sny, ale nenaleďte podvodníkom.